Čaute ľudia! Ideme... Dnes budeme utekať pred obrázkami. Dobre? Haha! To je dobre. To je dobre, chlapci. Nie! Utiekli sme, chlapci. Som goated. No, už to skončilo. Dobre, teraz počkáme na ďalšiu hru. Už to pôjde. Kde pôjdeme? Ó, na kupák, áno. Ten je veľmi dobrý. Investujem. Kúpime si toto. Túto veľkú zbraň. Nie, oni prehlasovali. Oni to prehlasovali. Tí parchanti. Sme prví. Nie, sme tretí. Štvrtý. Prečo padáme dole? Ideme dolu volou. No, musíme nejakého nájsť. Lebo keď utečieme tým obrázkom, tak za to máme dosť veľa bodov. Nie! Dobre, máme prvého. Let's go. Tam je ďalší. Dvaja. Ty debil, nie! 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 Kačka! Kačka! Nie! Pomoc! Tvoja idú! Dobre. Ideme ďalej. Ďalší, kde je? Nie! Nie! Prosím! Vypadni! Musíme sa dostať vyššie do riti! Musíme sa dostať vyššie, sme len 7. Vypadni! Do riti! Do riti! Ty parchant! Vypadni! Prosím! Ďalší. Vaja! Nie! Prečo taká ška... Nie! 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 Vypadni! Nie! Nie! Torici! Majú ma! Chytili ma! Chytili ma! Nie! Nechce nikoho nového! Očný kontakt. Očný kontakt je dôležitý. Presne tak. Chápete to? Kde je ten chlapík? Kde je ten parchant? Nie! Očný kontakt! Očný kontakt! Nechaj ma tak! Nie! Ako ma zastaviť? Doriti s tým. Tam je zase! Tam je! Nie! Nie! Zostrela! Nie! Počekajte! Nie! Prosím! Nie! Nie! Počkaj. Dobre. Sme zachránili. Poď sem, ty debil! Ukáž sa! No! Teraz buď frajer! No, už utekol, hej! Aha. Hej, si myslíš, že frajer? Hej, teraz utekol. Debil sa ma zlakol! Hej! Jemu nie, on je šťastný. Jemu to nemusím dávať. Kde je nejaký vymyselník? Kde je Pussy Pajtáš? Freddy Fazbear. Hor. Nie! Čo nešprintujem? Nie! Vypaj! Doriti! Zničím tých debilov. Nie! Čo? Ako to prežil?
Policii! Mačka! Ha! Ha! Som čo odpalil? Ha! Hej! Teraz som ja frajer! No! Nie! Nie, nech si zober! Nie mňa! Čo tu kempí? Čo tu kempí? Čo tu kempí? Máme posledných 20 sekúnd! 20 sekúnd! Sú dvaja! Nie, daj mi choďte! Nie! Nehajte ma tak! Spaste ma! Nie! Prosím! Dobre! Áno! Povedzme štvrtý! Dobre chlapci! Ja to už nedám chlapci! Ja to už nedám chlapci! Čaute chlapci!